Pridanie prechodu medzi skladbami môže výrazne zlepšiť váš zážitok z počúvania a urobiť ho plynulejším a príjemnejším. Ak chcete začať, prejdite na domovskú stránku Spotify, do vyhľadávania alebo na kartu vašej knižnice. Potom klepnite na ikonu svojho profilu v ľavom hornom rohu. Vaša ikona môže vyzerať inak v závislosti od vášho mena, ale vždy sa bude nachádzať na tomto mieste. Ďalej klepnite na nastavenia a súkromie, čím sa dostanete na stránku s nastaveniami. Odtiaľto vyhľadajte možnosť prehrávanie, ktorá je zvyčajne štvrtou v poradí, a klepnite na ňu. Posúvajte sa, kým nenájdete možnosť prelínanie. Predvolenie je prelínanie nastavené na 0 sekúnd, čo znamená, že medzi skladbami nie je žiadny prechod. Ak to chcete zmeniť, jednoducho klepnite na posúvnik, podržte ho a potiahnite ho na požadovanú dĺžku trvania. Napríklad, nastavenie na 3 sekundy vytvorí plynulé prechody, kde jedna skladba prechádza do druhej. Po nastavení máte všetko hotové. Teraz si môžete vychutnať plynulé prechody medzi skladbami.